Málo sa počujem, Jelly. Hej, chceš viac? Aha. Ale dáš si ju znovu? Chceš ju znovu? Ne, však, ale nepočul som to poriadne, vieš. Toto čase teda, hej? No. No žebrač, vždy fresh, musím byť vždy sexy od pety až po hlavu, až tak, že všetci odpadnú, že ma ženy dosačcujú, aj keď som škaredý, vždy som zladený, možno sa ti zdá, že vyzerám jak manekín. Dobre to bolo. Myslím tak, že ten tvoj rap, boha, keďže ten tvoj rap poznám, tak to ide takto, vieš. Jaj. Takže. Dobre, a určite pôjdem po štvorkách, aby si mal čistejší hlas, aby sa ti nezmoduloval ako a potom s tou snahou doplniť tam nejaké veci. OK. Ale bolo to OK. Myslím, že tam budeš mať dobré frázy, no. Triko biela ako sneho biela postielka, 10 párov bože, neviem vybrať dnes ktoré. Môžem ísť zadrbať, čak na zajtra mám zase nové. Nechcem byť čierny mák, topí sa v šedinách. Potrebujem žariť, aj keď som iba dedinčan. Hej, hej, vždy sexy odpety až po hlavu, až takže všetci odpadli. Hej, že ma ženy kontaktujú, aj keď si škaredý, vždy som zlatený. Možno sa ti zdá, že vyzerám jak manekín. 10 párov bože, neviem vybrať dnes ktoré. Môžem ísť zadrbať, čak na zajtra mám zase nové. Nechcem byť černý mák, topí sa všetina. Potrebujem čariť, aj keď som iba deničan.